Vážení cestujúci, volám sa Branislav Jobus a pri príležitosti Mesiaca knihy vám v nasledujúcej chvíli prečítam úryvok zo svojej knihy Muflon Anciáš a jeho spanilá jazda. Táto kniha je tiež súčasťou projektu Knihobežník. Ráno vstal a šup ho do teplákov. To bola paráda rozvážať stravu po meste. To bol fantastický pocit. Anciáš naberal odvahu a jeho seba dôvera rástla ako divý chmel na plote. Mama frflala zo dna na deň menej a menej a si zvykla na to, v čom chodí Anciáš oblečený do roboty. Až raz nabral Muflon odvahu a povedal mame: idem do okresného mesta, potrebujem si niečo vybaviť na úrade. Dosť sa ponáhlam, mami. Anciáško, z Muflon jeho rohu ušulaný zákusok. Hádam, nejdeš do okresného mesta v tých teplákoch? To nemyslíš vážne? Začala ho zase hrešiť mama, keď zbadala, že Anciáško chce v teplákoch opustiť teritórium mesta. Ale Anciáš už vedel, čo pre neho znamená dobre sa cítiť. Bolo to pre neho oveľa dôležitejšie ako pomýlený zvyk, akože slušnosti, chodiť oblečený v tom, čo sa páči iným. Áno, mami, idem do toho okresného mesta v teplákoch. Ja budem chodiť do okresného mesta vždy v teplákoch, odpovedal s istotou Anciáško. Bol presvedčený o tom, čo hovorí, a aj mama na ňom videla, že si za tým stojí. A ešte aj nejako zmužňal, teda zmuflóňal. Anciáš zistil, že keď má na sebe tepláky, cíti sa ako doma aj mimo mesta. A tak si vyskúšal okres, neskôr aj kraj a časom, keď už nabral odvahu, opustil aj kontinent. Aj lietadlom lietal v zásade len vo svojich milovaných tepláčikoch. Život sa mu zmenil, hádam, 100-násobne k lepšiemu a zo zakomplexovaného muflóna sa vyklul celkom schopný cestovateľ. Nuž, je čas splniť si sen, zamrmlal si jedného dňa Anciáš, prezerajúci časopis o kamiónoch. Strach už za hranicami mesta nemám a vďaka tepláčikom cmuk, tepláčiky moje, sa mojím domovom stala, hádam, aj celá zemeguľa. A ja idem skúsiť to, po čom celý život túžim. Čo keby ma zobrali za naozajstného kamionistu? Zaželal si Anciáš a začal hľadať pracovné ponuky v oblasti dopravy. Po dobrom šoférovi sa len tak zapráši. A tak sa stalo, že hneď v prvej firme sa od šéfa dozvedel. Áno, si prijatý, veriem ťa. Tvoja prvá jazda bude na Ukrajinu. Odtiaľ pôjdeš ďalej podľa potreby. Vždy sa všetko včas dozvieš. Nastupuješ od pondelka, dopovedal vedúci autodopravy a trošku sa pousmial, keď si všimol, v čom je oblečený jeho nový zamestnanec. Podarilo sa, zreferoval doma mame novinu a už sa jej válil dať výpoveď do práce vo svojom malom mestečku. Mama bola pyšná na svojho syna a na to, že chodí v teplákoch, ako si pozabudla. Ani vo sne jej nezišlo na že raz z neho bude naozajstný medzinárodný kamionista. A najkrajšie na tom bolo to, že bol Muflon Anciáš konečne šťastný. Ďakujem za pozornosť a želám vám príjemnú cestu.